Ahoj. Ahoj, ja som Alvetka Bohančová, mám 7 rokov. Bývam vo Vranove nad Topľou a momentálne sa nachádzame v centre voľného času. Kde to všetko začalo? K športovému lezeniu som sa dostala už v škôlke, keď som mala 4 roky. Bol to môj prvý krúžok. Medzi tým som skúšala aj iné krúžky a športy. Ale lezenie ma baví najviac. Možno si niekto povie, že som ešte malá, ale ja chcem dosiahnuť vysoko. Na lezení ma baví všetko. Viazanie uzlov, ťahanie ciest, pohyb vo výškach, hlavne keď máte krásny výhľad. Granby som použila na zaplatenie tréningov s trénerom v Prešove, na cestovanie a súťaže. Ak si chcem poriadne zatrénovať, musím cestovať až do Žiliny. Už mám za sebou rôzne úspechy a rada by som to dotiahla ďalej. Možno mi v tom pomôžete práve vy. Lezenie nie je len o úspechoch, ale aj o tvrdej práci, tréningoch a pádoch. Okrem športového lezenia ma baví lezenie na skalách. Niekedy je to náročné, ale ja veľmi chcem a skúšam cesty prejsť aj niekoľkokrát, kým sa mi to nepodarí. Som veľmi súťaživá a niekedy bojujem na stene sama so sebou. Toto leto sa mi podarilo výjsť aj na Lomnický štít. Najbližšie by som sa chcela zúčastniť majstrovstiev Slovenska v lezení, tak mi držte palce. Ďakujem pekne za vašu podporu. Ahojte!